Príjemný podvečer, milí diváci. Končiaci rok 2010 bol pre niekoho plný pozitívnych zmien, pre iných to bol rok ako každý iný. Niektorí ste našli lásku či vysnívané zamestnanie, no boli aj takí, ktorí počas uplynulého roka tvrdo pracovali a úspechy na seba nenechali dlho čakať. Som veľmi rada, že pozvanie do nášho štúdia prijali pán Pavol Jarábek, Adela Ondrejovičová, Roman Kováč a Peter Kravec. Pekný podvečer. Pán Jarábek, my tu máme na stole množstvo krásnych ocenení, ktoré vaši zverenci získali. Ako dlho sa vy vlastne trenérstvu ako takému venujete a možno koľko medailistov máte? Tak teda musím poriadne siahnuť do pamäti, ale takému športovému, čo sa súťaží, je to 25 rokov, čo sa venujem ako trenérstvu. A čo sa týka tých úspechov, ktorí boli tí medaily, by sa určite nezvecili na ten stôl. A sám neviem počet ani tých pohárov, ale je to do stovky určite. Určite do stovky. Zo všetkých ešte začínali sme za federálu, za Československa, takže tam bolo veľa medailí z krajských, slovenských, československých. Potom sa oddelilo to Slovensko a pokračovalo to. Chvála Bohu, takmer každý rok nejaká tá medaila je. Vy sa teda, ako ste spomínali, tomu trenérstvu venujete veľmi dlho, cez tých viac ako 20 rokov. Aké boli vaše začiatky v tej kulturistike? Možno máte aj nejaké zážitky? No, určite. Tak určite tie začiatky boli také, že možno ako taký každý chlapec v mojom veku, keď začínal, väčšinou to boli len pivnice, také betónové kýble zabetónované tyče. S tým sme skúšali cvičievať a tak sme sa zahrievali a skúšali nejaké tie svalíky nadobudnúť, čo sme nevedeli skoro nič o kulturistike, ale časom sa dostali už do povedomia časopisy o kulturistiky, fitness, tak začali sme samouk, teda aspoň ja podľa toho aj cvičiť a zaoberať sa s tým a začalo ma to dosť baviť, sem tam boli aj trošku výsledky, raz áno, raz nie, ale teda postupom času sa zdokonalovali aj tie prístroje, aj teda doplnky výživy stravy pomaličky nabiehali. Takže ten začiatok bol taký, určite môžem povedať, že 5 rokov som cvičil zle, čo teda mojich týchto klientov, alebo teda mojich športovcov sa snažím im to nejak z tých hlav dostať preč, aby cvičili naozaj už podľa týchto už tematických plánov, alebo už princípov, ktoré sú také, že aby nemuseli zbytočných 5 rokov odcvičiť tak, ako som ju odcvičil ja, ale hneď išli do toho už tou pravou nohou a mohli poriadne od toho začiatku začať naberať, alebo aj teda boli poriadni športovci od začiatku nejakom, že teda sme cvičili dlhší čas. Ste to vydreli. Vydreli a naozaj, že sme dokázali vydržať posilovne 5-6 hodín, čo je úplne nemožné. V dnešných dobách je to tak do hodinky tréning a my sme pol dňa a sme mysleli, že čím viac cvičiť, tým viac bude svalstvo, ale stával sa opak. Vy ste spomínali tie cvičebné plány. Ako teda treba postupovať, keby sa niekto rozhodol pre tento druh športu, pretože je to určite veľmi nielen fyzicky náročné, ale aj na nejakú tú disciplínu? Je to fyzicky náročné, ale je to, myslím si, že jeden najvďačnejší športov, fitness, kulturistika. Ja si dovolím tvrdiť, že berieme potom i všetkých invalidov, či sú to futbalisti, hokejisti, atleti, čo sú zranení a tak ďalej. Čiže fitness môžu začať cvičiť, dajme tomu od tých 10 rokov za dohľadu trénera alebo rodiča a môžu do toho neskorého veku aj 70-80 rokov, ako sa cítia cvičiť. Takže treba tam dohľad trénera, aby sa teda venoval tým ľuďom, aby nerobili zle si sami sebe, aby dobre cvičili a tie princípy. Je to veľká postupnosť. Fitness, kulturistika je strašná postupnosť. Nič neunáhlime, vedia to aj moji títo športovci, že je ten sval sa nám lepí, ja hovorím tomu, jak jaskyní stalaktity, že je za 100 rokov centimetr, ale kvalitný a sa to spojí na ten stalagnát, je to potom nejaký buď pekná fitnesska, alebo to kulturisti. Takže trvá to strašne dlho, ale úspech je zaručený a treba, hovorím, od tých 10 do 100 rokov, hociakom veku, treba to prispôsobiť. Za prvé aj veku, pomaličky, hlavne tí mladí dokončujú rast kosti a tak ďalej, svalstvo, puberta a tak ďalej, hrudnej koše. A zase prispôsobiť zraneniam. Prídu naozaj, jak som spomenul, veľa zranení, tak sa ide postupne cvičiť. Vylúčia sa niektoré tie cviky, ktorí by to akože vadilo, alebo mali bolesti pri tých, ja neviem, väčšinu z toho ramena, kolena, klby sa vylúčia. Máme toľko prístrojov,
cvičení, že dá sa cvičiť tak, aby sa eliminovala tá bolesť a mohli cvičiť naozaj či už zranení, všetky vekové kategórie, alebo aj na teda už vrcholoví športovci. Ako to teda je s týmto športom, tým delením? Vy spomínate fitness, kulturistiku, body fitness. Ano. Aké sú tam tie odchýlky medzi tou kulturistikou a tým body fitness? Body fitness je skôr pre dievčatá a kulturistika pre chlapcov? Alebo... Dá sa povedať. Je to už pomiešané dosť. Ten tréning podstatný, kulturistika, fitness, body fitness a klasická kulturistika teraz je všetko o tvrdom boji so železom. Adela Fitnesska taký má istý tréning, dajme tomu, ako má Peťo alebo ako má Roman. Tvrdý tréningový plán, 2, 3+1, cvičia s prístrojmi, cvičia štínkami, tvrdo cvičia, samozrejme už keď sú pokročili tí začiatočníci s malinkými, s ľahkými, ale cvičiť sa normálne taký klasický, akoby kvázi kulturistický tréning, normálne sa cvičí, či je to fitnesska, body fitnesska, ale už sa to potom rozdeľuje, už sa to rozčlenuje, už sa rozhodnú, dajme tomu, Roman kulturistika, tak my potrebujeme svalovú hmotu pribrať, aby bola tak svalová hmota kvalitná, nebolo veľa tukov, to je takisto Roman kulturistika a zase už fitnessky, body fitnessky, ako je, ať už tak dostaneme sa na určitú úroveň toho svalstva, čo ešte stále my budujeme, ale potom ako by sa to pribrzdí a robí sa len kvalita a už sa hľadajú chybičky, aby to bolo 100%, či je to symetria, vyváženosť svalstva, kvalita. Tam už je potom hranica toho svalstva a dosť na rozdiel ešte od žien kulturistiek, ktoré sú už zase viac osvalnatené, ale to už zase my sa s tým až tak nezaoberáme, skôr teda ideme na to body fitness a kulturistiku, takú estetiku akože. Chalani, otázka na vás. Vy ste začínali hneď u pána Jarábka s kulturistikou, alebo ste predtým sa venovali nejakému inému športu, Roman? No, ja som začínal s futbalom. Takže zranenie a potom si prišiel k pánovi Jarábkovi? Zranenie, zlomená ruka. Tak potom som futbal vynechal, začal som sa venovať posilovaniu a tomu sa venujem vlastne už od 15 rokov. A u pána Jarábka tak pol roka vlastne, že sa s ním poznám. Takže ty si vlastne u pána Jarábka pol roka a už mu robíš dobré meno. No tak, by sa dal povedať. Peter, u teba to ja bolo ako? Ja som naopak začínal s hokejom. Vlastne celý život som strávil hokejom. Potom som išiel na vysokú školu, takže času bolo menej na prípravu. Tak som začal s posilovaním a u pána Jarábka som vlastne takisto pol roka ho poznám a som sa začal u neho pripravovať na moju prvú súťaž. Ja viem, že vlastne na tej veľkej cene Dubnici nad Váhom ty si teda súťažil medzi v podstate kategóriou vyššou, alebo ako to bolo? Ja som súťažil v športovej kulturistike, Roman súťažil v klasickej kulturistike. A ty si bol medzi tými... Bol bez rozdielu váh. Ja som... A tam si vlastne veľmi dobre úspel. Možno čomu to pripisuješ? V podstate nevenuješ sa tomu tak dlho, je tam možno nejaká tá prvotná takáto zaľúbenie sa do toho športu, že jednoducho išiel si do toho naplno, alebo v čom, že vlastne po pol roku aj ty, aj Roman ste mali také úžasné úspechy? Tak samozrejme pripisujem to tvrdej robote a takisto aj pánovi trénerovi, ktorý mi dal veľa nových vedomostí a znalostí v tomto športe. Čo napríklad? Aké sú tam vedomosti, znalosti? Čo jednoducho ide o tú zostavu cvičiacu? Alebo... Tak kulturistika je veľmi špecifický šport v tomto smere, keďže svaly sa nerobia priamo v posilovni, ale robia sa v hlave, čiže psychika je veľmi dôležitá, vedomosti. A na tomto je celé postavené, na tej znalosti. Na znalosti toho tela, na znalosti tých cvikov, tej strávy, tej výživy a o tom to celé je. Mňa by zaujímala práve tá stráva, ten jedálny lístok. Určite jedálniček je určite iný pred samotnou súťažou, možno pár mesiacov pred súťažou a počas celého roka, alebo stále sa musia tí športovci udržiavať v kondícii? Ako to je? No, dá sa povedať, my v poslednej dobe, alebo nejaké roky už nerobíme nejaké veľké zmeny. Niekedy sa to robilo tak, že naozaj bola tá objemová príprava, dajme tomu 4-5 mesiacov, naberal sa, 50% pripravovatiku, 50% svalov, potom zase sa strašne zhadzovalo a sa dostala teda tá postava, aby mohla sa súťažiť, aby dobre prebiehala na tom pódiu, ale robíme to teraz celkom inak. Tá strava je taká istá aj pred súťažou, aj počas objemovej prípravy, len sa tam už
robia rozdiely v sacharidoch, čiže zdroje energie, tam sa buď pridáva, uberá a tak ďalej, čiže keď sme trošku viac masnejšie, tak stiahneme energiu, pridajú sa bielkoviny nejakého toho mesa, ryby a tak ďalej. Čiže tá strava je rovnaká, len záleží to v tej gramáži, aby to bolo také vyvážené, dajme tomu. Ale je to zase geneticky veľmi dané, že máme príklady, Roman ten cvičil v objemom, keď mal 1,5 kg sacharidov, dá sa povedať, to je strašná spústa tento stôl a v rysovačke mal skoro to isté. Čiže mal perfektný metabolizmus. Čiže od každého jedného to celkom iné závisí, ale aj Peťo má dobrý metabolizmus, Adela takisto takto. A je to aj tými rokmi nacvičenia, že je to nabudený ten organizmus, že je to dobre